Teraz malá ukážka, ako vyzerá hasiaca lampa. V tej úplne najjednoduchšej, najlacnejšej verzii. Táto lampa nemá senzor. Senzor, ktorý funguje ako automatický spúšťač hasenia. Je to kvôli tomu, že toto je lampa, keď je jeden centrálny hasiaci senzor a sú dve lampy. To znamená, v danom prípade nie je potrebné rozširovať základňu. Stačí úplne malá základňa, minimalistický dizajn a senzor je namontovaný v strede medzi dvoma hasiacimi lampami a zároveň to plní aj hasenie, aj svietivosť. Toto konkrétne je senzor na 72 stupňov, ktorý je iba základný, to znamená nemá alarmovú linku, ale má iba automatické hasenie. Toto, keď prepojím s hasiakom, tak nepotrebuje žiadnu elektrickú energiu a samé o sebe, keď presiahne 72 stupňov teploty v tomto priestore, to znamená, že začne horieť tento koberec a toto všetko okolie a bude to trvať dlhšie ako 20 sekúnd, tak tento citlivý prvok, ktorý je na 72 stupňov, odpadne. Donútra strelí magnet urobí elektrický impuls a ten spustí samotné hasenie. Na ukážku, toto je najjednoduchší model hasiacej lampy. Toto je prototyp číslo 1 hasiacej lampy, kde už je priamo zabudovaný aj senzor, hasiak a celé je to vlastne skryté. Máme ho v čiernej, máme ho v bielej verzii a momentálne po novom roku bude úplne nový typ lampy, ktorý bude modulárny a bude na viacero typov hasiacich modulov aj na 360 stupňové hasenie, ktoré hasí okolo seba a to bude ešte väčšia pecka. A keďže sú rôzne, napríklad ako táto kancelária, to znamená je rozdelená na dve časti, tu bude jedna hasiaca lampa, tu bude druhá hasiaca lampa. Keby bol tento priestor bez tejto deliacej prečky, tak dám do stredu jednu 360 stupňovú lampu a tá zahasí komplet celý priestor okolo seba, hore, dole, krížom, krážom. A nakoľko máme zhruba nejakých 32 hasiacich systémov, tak musíme urobiť teraz univerzálny model, ktorý sa bude dať využiť aspoň na 3 typy. Sme iba na začiatku. A od budúceho roka spúšťame predaj prvých modelov a moja myšlienka je tá, aby ste už v živote nemuseli vyskakovať z horiaceho okna svojho paneláku, lebo aby si sa nemusel rozhodovať, či zhoríš, alebo sa zabiješ skokom z okna. Hasiaca lampa to zahasí v priebehu 2 sekúnd. Ja k tomuto videu potom pripojím video, čo sme robili testy hasenia v Čechách a tam boli použené tie najmenšie hasiace lampy. Tam potom uvidíte, aká je efektivita hasenia. No a teraz vám ukážem, ako to svieti. Svieti to takto. Samozrejme, keď to bude na stene, tu vidíte, že už sa to odráža od steny. Keď to bude na plafóne, ktorý je biely, tak to svetlo sa bude šíriť po plafóne. Ale táto verzia je urobená tak, aby sa hodila do drevenice, kde mám dve hasiace lampy. A tá drevenica má taký industriálny dizajn a preto som vyvinul jednoduchý industriálny dizajn a aj preto vám to ukazujem, že ak máte priestory, kde nechcete mať proste dizajnové lampy alebo niečo podobné, tak vieme urobiť taký hrubý proste, taký industriálny dizajn, ktorý sa hodí práve do vášho interiéru. No. A takáto lampa má záruku 12 rokov. Ja dávam 12-ročnú záruku na všetky systémy hasenia. Jedine lokomotívy, kde je teplota vyššia ako 120 stupňov, kde hasíme motory, tak tam je záruka skrátená na 5 rokov. Všetky ostatné systémy hasenia majú 12-ročnú záruku. Ďakujem.